V Topolčanoch sa stala taká vec, ktorá je presne typická pre slovenskú opozíciu, dámy a páni. Jediný okresný súd, ktorý bol zrušený v Nitrianskom kraji, tipujte, kde bol zrušený. No v Topolčanoch. Prečo? Lebo pochádzam z Topolčian. Toto je naša opozícia, by bolo zrejme. Je tam zrekonštruovaná budova okresného súdu. Je to najväčší okres, Prásk, pochopiteľne, Fico, Topolčany, dole z Hrušky. Mrzí ma to z toho dôvodu, že to veľmi špinavo napojili na plán obnovy v rámci tzv. Míľnikov, čiže my sa dnes tým musíme boriť. Povedali sme si, že vrátime naspäť do Topolčian agendu, ktorá patrila tomuto súdu, zatiaľ bez tabule, lebo to by znamenalo, že sa budeme musieť vrátiť k platbám, ktoré už boli v Slovenskej republike vyplatené. To bola druhá a tretia platba. A urobíme všetko na zachovanie okresnej prokuratúry, pretože na rušenie okresného súdu sa pochopiteľne postupne viažú aj ďalšie orgány výkonu verejnej moci. Takže ďakujem, pani Kolíková, veľmi pekne vám ďakujem, ale taký je život, nič iné nevedia, len robiť zle. Úlohy boli dané rezortu pôdohospodárstva a tie boli predovšetkým orientované na podporu národného žrebčína a Topolčianky, Hypologického múzea v Topolčiankach, vinohradníctva, vinárstva a propagácie divín a potravín vyrobených na Slovensku. Na obnovu obecného úradu, kultúrneho domu v Topolčiankach ide dotácia 75 000 eur. Rovnako chceme pomôcť aj rekonštrukcii jednej budovy v rámci národného žrebčína Topolčianky vo výške 50 000 eur. Topolčany 60 000 eur na čiastočnú rekonštrukciu autobusovej stanice, potrebujeme revitalizovať detské ihrisko, na námestí tam ide 20 000 eur, mesto Zlaté Moravce 145 000 eur na odstránenie havarijnej situácie poškodenej strechy na základnej umeleckej škole. Ideme do smutného projektu, ale tento projekt potrebujeme pre celé Slovensko. Vo výške 300 000 eur pre Nitriansky samosprávny kraj ide dotácia za účelom vypracovania projektovej dokumentácie na projekt detského hospicu v Nitre. Nemáme takéto zariadenie. Je to, opakujem, smutný projekt, ale potrebujeme ho vybudovať, preto vláda chce maximálne pomôcť Nitrianskému samosprávnemu kraju. Chcem opätovne oznámiť, že sa vraciame k príprave výstavby rýchlostnej cesty R8. Dokonca by som povedal, že to je nezvratná príprava. Viete, že máme životne dôležitú komunikáciu R2 medzi Trenčínom smerom na Nováky a na Prievidzu. A v Hradišti by sa urobilo také T-čko smerom pod Huru až do Nitry. Hovoríme o tom preto, že potrebujeme pomôcť regiónu Horná Nitra. Tá je dnes ťažko skúšaná kvôli zastaveniu banskej ťažby. A rovnako potrebujeme sprístupniť ešte lepšie región v okolí Nitry, kvôli tomu, že tam prichádzajú ďalšie a ďalšie obrovské investície. Najnovšie to je investícia Goušnu, 1400 ľudí tam bude pracovať v baterkárni. Pokiaľ ide o ďalšie projekty v oblasti dopravnej infraštruktúry, ľudia, ktorí žijú v tomto regióne, budú presne vedieť, o čom hovorím. Je to predovšetkým zabezpečenie štúdie a vyhlásenia verejného obstarávania na dodávateľa projektovej dokumentácie pre stavbu R2 križovatka Bánovce východ smerom na Topolčany. Viete, že okolo Bánovec je urobený obchvat a teraz sa bavíme o výjazde smerom na Topolčany. Treba vyhlásiť verejné obstarávanie na zhotoviteľa stavby most nad železnicou pri Zlatých Moravciach. Domáci vedia, o čom hovoríme. Je veľmi dôležité, aby sme sa pozreli opätovne na realizovateľnosť projektu výstavba novej železničnej trate v úseku Nitra Trnovec nad Váhom za účelom elektrifikovanej železničnej trate medzi Nitrou a Bratislavou. Chceme navrhnúť ministrovi zahraničných vecí, aby predložil našim kolegom v Českej republike možnosť zorganizovať významné podujatie v lokalite Topolčianov vzhľadom na to, že to bolo bývalé letné sídlo prezidentov Československej republiky. Ja si myslím, že ak sa trošku veci utrasú, tak ďalšie spoločné rokovanie slovenskej a českej vlády by mohlo byť tu v Topolčiankách. My vítame českých kolegov kedykoľvek, či prídu o polnoci, či prídu ráno o 3. alebo o 6. kedykoľvek sem prídu, tak tu budú vítaní.